Nové začiatky sú častokrát brané ako bolestivé konce. Často zraňujeme sami seba len preto, že odmietame vidieť to dobré, navzdory tomu zlému. Ak sa niečo skončí, mnohokrát nie je nič, čo by sme s tým mohli spraviť. Nemá preto význam trápiť sa a trízniť. Treba spomínať na to pekné, netrapiť sa tým, na čo nemáme dosah, a poddať sa tomu pocitu, ktorý ti našepkáva, že je čas začať niečo nové a uveriť v krásu nových začiatkov. Zabuchni teda dvere za starými koncami a otvor svoje srdce práve tým už spomínaným novým začiatkom. Páči sa ti moja tvorba? Daj odber alebo like a staň sa členom silnej komunity. Nech ti už nič neunikne. Ďakujem vám všetkým.